Kamoško, prešiel mi po tom telefóne, 70 € stal ten telefón. Na tom telefóne vlastne, že som všetko odtiaľ opisoval, som miloval ten telefón, vysúvačka, bola to Nokia na 100%, netuším, čo to bolo. Začal mi zvoniť v budík, lebo ja som bol vlastne dohodnutý, že pôjdem pre to mlieko a tak tej babke začalo mi to zvoniť, lenže ja už som išiel, takže som s jednou rukou som držal ten volant či kormán, či čo to je a telefón mi vypadol. A začal sa kotúľať, sa otlačil, že nie, tak som začal brzdiť, lenže čo keď som začal brzdiť to 100 metrov som ešte som dobrzdil nejak vlak, tak som dobrzdil, odhodil som bicykel normálne o plot, som v Koláčine, to je taká dedina, kde som vyrastal, Koláčin, to je pri Novej Dubnici, to je jedno, to je časť vlastne Novej Dubnice. Tak som odhodil ten bicykel a utekal som pre ten telefón, kamoško, UPS dodávka. Kamo, UPS dodávka išla a kúkam na ňo, že to nie, to nemyslí vážne, ale on to nevidel ten telefón na zemi a prešiel mi po ňom. Kamoško, prešiel mi po tom telefóne, 70 € stal ten telefón. 70 € vtedy pre mňa, však čo si blázen, chápeš, nezamestnaný nič, do školy som chodil. 5 € bolo no, takže 70 € telefón mi rozšlapal tá dodávka, ja sa na ňo kúkam a on normálne vysmiatý, nejaký vodič, behatý, išiel, kúkam na ňo, že... Tak som prišiel k tomu telefónu, zobral som si len SIM kartu a zobral som si pamäťovú kartu. Všetko som takto zahrnul do potoka, no takto z nohou, že... Hneď potok. Tak z nohou som to odchrnul normálne do potoka, hovorím, tak to je hnusný začiatok soboty, hovorím, to je čo? Sadol som na bicykel, išiel som kúpiť mlieko, prišiel som do obchodu, mlieko, múka, platiť. Ja nemám peňaženku. Kámo, 800 € v peňaženke. 800 €, to bolo pre mňa vesmír, chápeš? To bolo pre mňa niečo také, akoby teraz si normálne pristane UFO na záhrade a prídu ťa UFOnci objímať, že pôjdeme na pivo. Niečo také pre mňa to bolo, chápeš? Boli nezvyčajná vec. 800 €. Že čo sa stalo tá predavačka? Lebo ona poznala maminu, však v dedine sa poznajú všetci. Čo sa stalo, hovorím? Peňaženka, nemám. A ona, že a koľko som má peňazí? Hovorím, to je mamina peňaženka a bolo tam 800 €. A ona, že preboha, chod to rýchlo hľadať. Kámo, utekal som domov a bicykel som tam nechal a normálne som každý jeden lístok, úplne pod stromčekami som každý jeden lístok, tá peňaženka bola hnedá, normálne ešte sfarbená do hnedá. Každý jeden lístok som vlastne rozhrňal, že kde čo, že či tam nebude. Prišiel som domov. Mama už, kde si? Už bola nasratá, že som dlho meškal. Kde si? Veď ja už musím ísť, veď my tam musíme, už sme tam mali byť. A ja som takto kúkal, že... Peniaze nič. Som mal aj voľné mlieko, som je tak... Hneď pred dverami, ak otvorila dvere, proste hneď pred dverami a tam sú 4 schody. Na verande máme 4 schody a kúkam sa na ňu, že no peňaženku mi daj, tatino, už v aute naštartované.